Jedli ste niekedy morské plody? Áno. Kde? Aj v Chorvátsku, aj na Slovensku. A čo konkrétne ste jedli? Kalamáre, mušle, neviem, čo sa všetko do toho týka. A chutilo vám to? Áno, chutilo. Čiže aj znova, keď budete mať príležitosť, tak si to dáte? No určite. Jedli ste niekedy morské plody? Áno. A čo ste jedli? No všetky možné, ale moc ma neočarili, by som povedala. Takže nemusím. A nehnusil sa vám to, keď ste to mali ochutnať? Nie, ale vravím, že nebolo to nejaký veľký zážitok, takže nie. Nestalo sa to moje obľúbené jedlo. A kde ste to jedli? Na nejakej dovolenke? Áno, v Španielsku. Prvýkrát. Akože, a potom som nevyhľadávala už. Jedol som krevety napríklad. Chutilo vám to? Chutilo. Aj ryby sú morské plody. Či to sa neráta už do morských plody? No, ale také exotické skôr. Chobotnice, slimáky. No, áno, to som jedol. Slimáky som nejedol, to sa mi hnusí, ale chobotnica jedávam občas. To sa vám nehnusí, hej? To sa mi nehnusí, lebo vraj to obsahuje jód. A toho jódu je v soli málo. Tej kuchynskej soli. Takže občas treba jesť, ale netreba to preháňať vraj, lebo zas v morských živočíchoch sú vraj ťažké kovy. A to zase škodí. Jedol si niekedy morské plody? Ja nie. Nie? Nie. A keby si mal príležitosť, tak by si to jedol? No, možno ochutnal. Hej. Čo by si ochutnal? Neviem, takého žraloka možno. Hej. No, alebo chobotnicu. Takže sa ti to nehnusí? Ani nie, meso ako meso. Jedli ste už niekedy morské plody? Nie, vôbec. Keby ste ako mali nejakú príležitosť, tak by ste to ochutnali? Nie. Ja to prečo? Neviem. Ja to neviem, mne to nechutí. No ale tak keď ste to nikdy neochutnali, nemôžete vedieť, ako to... Chutnať som chutal, ale nejde mi to. Nie, ja dám tie morské plody. Na to sa nedá ani pozerať. Takže pochybujem. Jedol si už niekedy morské plody? Oh, hej. A kde? V Taliansku na dovolenke. Chutilo ti to? Ani nie. Ale tak keď si to ochutnala, tak sa ti to nejako nehnusí, že? Tak nebolo to hnusné, ale nie taká moja chuť, obľúbená nejaká. A čo si jedol konkrétne? Plody mora na pici sa to volalo, ale neviem čo konkrétne, to bolo nejaké krevety a takto. Jedli ste niekedy morské plody? Nie, ešte nikdy. A keby ste mali príležitosť, tak by ste to ochutnali? Keby sa naskytla, tak hej. Nevadilo by vám to vôbec? Podľa toho, čo by to bolo. No, čo by ste napríklad zjedli? Neviem. Nejaké chobotnice, slimáky? A tak vyskúšať treba všetko raz. Dá sa. Jedli ste už morské plody? Nie. Dokázali by ste to jesť? Nie. Prečo? Je to hnusné. Nejaká chobotnica? Nie. Ja to nie dávam. A keby vám to niekto položil na tanier a povedal, že je to dobré... Nezjedol by som to. Jedli ste už niekedy morské plody? Áno, určite väčšinou na dovolenky, keď sa ide a tak. Takže vám to chutí? Nemáte s tým problém? Tak nie som toho nejaký taký šmajdmecher, že by som sa toho tak nejako... Ale tak vždycky to ochutnáme. A čo vám najviac chutí? Čo ste jedli? No tak jedli sme rôzne veci, slimáky, chobotnice a všelijaké veci, ale vždycky viac menej len tak ako zo zvedavosti. Jedli ste niekedy morské plody? Nie. Netúžim. Čiže nikto by vás nenahovoril? Asi nie. Prečo? Čo by vám vadilo na tom? Neviem. Neviem, ale nie. Jedli ste niekedy morské plody? No, sardinky, lebo čo, ale inak si nie. Nejaké chobotnice? Ičte. Ani by ste to nikdy nejedli, keby vám to dali na tanier? Nie. Prečo? No viem, či je to... Na pohľad nie je pekné. Ani by ste neskúsili, že možno by to bolo dobre chuťové? Ale čo, aspoň.